V realite existujú len dva typy traderov. Diskreční obchodníci a systematickí obchodníci. Diskreční obchodníci sú tradery, ktorí analyzujú štruktúru trhu, sledujú trend, sledujú niekoľko oblastí záujmu, majú ten trh nasledovaný, načítaný, sledujú ho niekoľko hodín denne, majú nastavené upozornenia na rôznych miestach, v rôznych oblastiach a majú rôzne potvrdy na vstup do obchodu a rôzny manažment pozície. Na základe toho, ako sa trh momentálne vyvíja. Takíto obchodníci často strávili niekoľko rokov študovaním a analyzovaním trhu a zbieraním informácií, aby ich vedeli takýmto spôsobom implementovať a takýmto spôsobom, aby vedeli obchodovať. Čo je ale problém pri diskrečnom obchodovaní je to, že sa to nedá rýchlo zreplikovať. A tým, že to nedá rýchlo zreplikovať, tak budeš potrebovať niekoľko rokov, aby si to naštudoval. Druhí sú systematickí obchodníci. To sú tradery, ktorí strávajú nejakú dobu testovaním grafov a v tabulkách a majú tak jasne definované pravidlá, že vždy je odpoveď len áno alebo nie. Jednotka alebo nula. Sme v oblasti záujmu alebo nie sme. Sme v našom tradingu okne alebo nie sme. Dostali sme jasné potvrdy na vstup alebo nie. A ak áno, nastavujem stop loss, nastavujem take profit, odídem od grafov a už len čakám, ktorá z tých dvoch variant sa stane. Žiadny stres, žiadne emócie, žiadne hodiny za grafmi, proste jasný plán postup, ktorému predchádzala práca v tabulkách, v Exceli a backtestovaní. Takéto stratégie sa dajú ale veľmi rýchlo zreplikovať a relatívne rýchlo naučiť obchodovať. Prečo o tom hovorím? Pretože celý môj Instagram a YouTube channel je zameraný na systematický trading. Takže ak chceš patriť do druhej skupiny, do skupiny systematických traderov, tak sleduj môj Instagram ďalej.